ak vás zaujíma téma inovatívnych liekov, tak nielen, že máme pre vás takúto veľmi zaujímavú knižečku Inovatívne lieky, právne a etické otázky, ale zároveň vás pozývame na stretnutie vo štvrtok 8. decembra o 19. v Café Šerc s autorkou tejto publikácie Katarínou Fedorovou, s ktorou sa budeme baviť o inovatívnych liekoch a všetkom, čo je s nimi spojené. Takže ste srdečne pozvaní.